môj známy zdravotník z jednej firmy, že teda, či by som im nešiel pomôcť ako administrátor, lebo majú tam akože nejaký administrátorov, ale tí ľudia sú unavení, lebo častokrát je to veľmi náročná práca, ono sa to zdá, že to je veľmi jednoduché. Ty si tá prvá línia teraz, ale je to makačka. Áno, je to makačka, akože naozaj tam byť tých 8 alebo 9 hodín na nejakom testovaní. Ale Miško, zababušený komplet hlavne, toto si povedzme. Zababušený komplet, že si v tom tajveku, máš okuliare, dve rúška na sebe, ešte štít na sebe, dvoje rukavice, že komplet si zabalený. Keď to počúvam, už mi je to veľa. A musíš sa tak vhodne obliec po ten tajvek, lebo nevieš, či ti bude zima, či ti bude teplo, lebo keď si vo dverách, kde fučí napríklad, vonku, keď testujeme na zimnom štadióne, tak tam ti fučí do tých dverí, čiže je dobre si aj niečo pod seba obliec, potom sa v tom dobre spotíš. To zase, keď to dáš dolu, potom... jasne mi tak. Nosíš paličky so sebou? Nosím paličky so sebou štandardne. Tak, Vládko. Keby náhodou niekto potreboval. Len tak, dobre. Úloha asistenta, aby sme to popísali, je ten roztok nejak zamiešať. Úloha asistenta je teda, že rozbaluješ testy. Počkaj, práve si minul 3,90 bez dane. Áno, tak to nevadí, že môžem sa otestovať sám. Ja si robím autodiagnostiku, ja to hovorím. Ty si aj sám vieš, áno, až áno, úplne. Áno, chceš to vidieť? Nie. Hej, chcem. No tak prečo? Vlado, Vláda, otestuj, Vláda. Druhého nemôžem, lebo to môže iba zdravotník, ja ale sám seba. Ja si sa môžeš aj kúpiť akože v obchode tento antigenový test a môže sa sám otestovať. Ale tento masochistický program dnes, tento, prosím. A si si istý, že to dáš? Hej. Som si istý, musíš to dávať po túto čiarku, no, čiže toto celé ti ide donútra. Ako to ty uvidíš? Ty to cítiš, že už narazíš na tú nosohltanovú stenu vzadu. Hej, že vlastne... Ja som to narazil! Prosím ťa, jednu vec mi povedz, že my sme tých testov absolvovali dva v týždni, naozaj veľmi veľa. Niekedy aj viac, Vlado. Nechcem hovoriť o počte, ale o technike mnohých, lebo niektorí ti idú vyďobať mozog a niektorí to vrži. Ťuk. Správny test, taký ten naozaj, že naozaj správny test je vtedy, keď ti naozaj s tou paličkou narazí na tú stenu toho nosohltana. No a nemusí tam zostať 20 sekúnd. Musí? O správnosti by tam mal zostať určitú chvíľku a vytočiť to. Áno, je to nepríjemné, ale nepríjemné si to robia tí ľudia sami, pretože sa zakláňajú už vieš. Mráčiš sa, všeličo robíš. Čakáš ten náraz, vieš. Vtedy si stiahneš tie dutiny. Aha. A vtedy ti to je nepríjemné. Ale keď si necháš, vieš, takto voľno, tak si to vieš úplne bez problémov zásobať. Už si? Už som. Chceš si to chytiť, že, aby si to cítil, že si narazil? Vlás, prosím ťa. Toto sme Mišo v Talente absolvovali veľakrát. Tak a teraz, vidíš, a nemám ani slzu v oku, že úplne v pohode si s tým. A urob 10 klikov. A vieš, čo som skúšal? Prosím ťa, vyber to von. Ja som skúšal si dávať do obi dvoch dierok. A? Ale že či sa stretnú tie paličky, stretnú sa. Aj si vieš s nimi tinknúť. Dať 5. Vieš si dať high five s paličkou v krku. Neuveriteľné. Dokedy to budeme robiť toto? No to ťažko povedať. A koľko tak klientov máte denne? Denne spravíme na tom odberovom mieste približne nejakých 570 ľudí, akože plus minus. No medzi tým si urob test, ale medzi tým si urobím test. No, paličky, že si... Na výsledok, no veď to počkáme si na výsledok. Ono, keď si pozitívny a si v tom štádiu, že si naozaj už infekčný, tak ti to vyleze v priebehu 5-10 sekúnd. Lebo tam vlastne máš na ten test, keď sa nakvapkáš, tak máš... Teraz koľko tu chceš zostať? 15 nie, minút? Sa, nemáme toľko času. Nemáme toľko času, ale reálne, keď to ale prejde cez to... Sme uhádli, lebo máš takto, že tečko, a to tečko znamená, že ten test je pozitívny, ale musíš počkať ešte, kým ti vyjde ten kontrol, lebo keď ti nevyjde ten kontrol, tak ten test je neplatný. Ono už teraz by bolo vidieť, že to tečko sa vyfarbuje, čiže už by som bol pozitívny. To by bolo fajn, keby sme vďaka tebe mohli byť doma 2 týždne. Áno, áno, ja to väčšinou tým ľuďom tak hovorím, že lebo príde človek, dá ti číselko a ty sa opýtaš, že teda čísel do tom boli, že či bude výherné alebo nie. A on, že čo je výhrajem, že 14 dní dovolenky. Hej, len iné je mať dovolenku doma so ženou a 4 deťmi na online. Tak. A prosím ťa, ako vy vnímate, keď vy vidíte teda, že je to pozitívne? Správate sa voči tomu človeku nejako inak? Podstatná informácia je teda, že aby išiel hneď domov. Uh-huh. Oznámil vlastne všetkým ľuďom, s ktorými sa stretol 5 dní dozadu, že teda bol pozitívne testovaný, lebo teda už 5 dní dozadu môžeš infikovať niektorých, aby teda aj tí ľudia zostali doma v karanténe. Uh-huh. To je dôležité, čo veľa ľudí nedodržiava. Samozrejme, že keď mu zavolám, že ahoj, Pišta, som pozitívne testovaný, tak dobre. Jej, a toto apelujeme na všetkých, aby naozaj... A to je to najhoršie, lebo ten človek naozaj potom príde na ten 6-7 deň na ten test a vyjde pozitívny aj on. Hej, čiže tým si to stále prenášame, že tí ľudia naozaj zodpovedne nezostávajú doma. Sú ľudia, ktorí sú zodpovední a naozaj pristupujú k tomu zodpovedne. Veríme, že ich je väčšina. Veríme, že ich je väčšina, ale naozaj sa nájdú aj takí, ktorí prídu, že
bol som pred dvomi dňami pozitívne testovaný a prišiel som pohode, človek, hej, len tak... A prišiel som si skontrolovať na antigenový test, či som znova, či ešte som pozitívny. Viete, že nájdu sa aj takíto, ktorí proste prídu a medzi tým nákaza ďalších XY ľudí, lebo ide MHDčkou, rúškom a také, že už... Má čo to za sebou. Vyšiel, a vy keď teda vidíte, že vyšiel pozitívny test, tá dezinfekcia je nejaká áno, väčšia, hej? Samozrejme, zdravotník si vždy musí vydezinfikovať po každom testovanom človeku rukavice. Ale čo je potom, keď zistíte, a keď nájdeme, že pozitívneho človeka, teda ja ako administrátor, ktorý je pri tom teste, sledujem tie testy hneď, ak to nabieha, objaví sa tam tá prvá čiarka, tak oznamujem, že teda máme pozitívneho. A vtedy sa musíme komplet celý vystriekať dezinfekciou, musí sa celý priestor vystriekať tam, kde on dáva ten občiansky preukaz, sa musí vydezinfikovať klávesnica, všetci si musíme vymeniť rukavice, až potom môžeme testovať ďalej. A keď chceš ísť na to, ale tu, tak to je podobné. Takže zváži... brigádnika pre prostatikov nie je dobrá. Zváži sa, že či sa napiješ ráno poriadne a vydržíš alebo, alebo si vezmeš plienku. Alebo si vezmeš plienku, alebo si cvrkneš tajveku. Michal Kalman je produkčný pôvodným povolaním, ale ctí ho to, že sa dal na takéto veci a že dnes je asistent testovania na COVID, to znamená pomáha všetkým nám. A naozaj veľmi úprimne ti želáme, aby to netrvalo dlho, aby si sa vrátil opäť do toho svojho pôvodného povolania. Klobúk dolu, Mišom. Uvidíme radšej. Ale naozaj, že veľká čest. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišiel.